Myslím si, že v čaji je väčší potenciál, ako si myslíš. V Česku a na Slovensku sme pravdepodobne zvyknutí na čaj v nejakom sáčku, ktorý hodíš do teplej vody. Keď chceš, dáš si tam aj cukor, nejaké citrodeko alebo nejaký citrón. Keď piješ čierny čaj asi taký extravagantný a cítiš sa ako britská kráľovná, tak si tam dáš aj mlieko. Toto nie je ale jediná forma čaju. Možno keď si už taký viac hipster, moderný človek, tak vieš o mači, alebo keď si už až príliš ako hippík, tak vieš o zelenom čaji, o nejakej japonskej senči, ale je to určite hĺbšia téma. Čaj je vlastne nápoj, jeden z najpopulárnejších nápojov, ktorý sa pije skoro všade. V iných formách, ale pije sa skoro všade. V našom európskom podnebi sa čaj pije, ako som spomenul, jak nejaký hlavne sáčkový čaj, ktorý sa luhuje 5 minút, v lepších prípadoch, v horších prípadoch sa na neho zabudne a luhuje sa do nekonečna. Toto ale nie je stále pravý čaj. Toto by som nazval skôr nejakými ovocnými alebo bylinkovými výluhmi. Pravý čaj, Camellia sinensis, je jedna rastlinka, len jedna, ktorá má 6 hlavných typov, ale tieto typy sa stále spadajú pod jednu rastlinku a mení sa iba produkcia. Máme, jak som spomínal, maču, čo je zelený čaj, ktorý je podrvený a následne sa zamieša alebo sa nejak pretrepe. Hodí sa, keď si trošku haklivý na tú chuť, dáš si tam ešte mliečko, máš také matcha latte. Potom máš čierny čaj a zelený a čierny čaj a nejaké ovocné čaje. Tie sú dosť populárne. Jak som hovoril, ovocné čaje nie sú práve čaje, ale keď hovoríme o pravom čaji, máme zelený čaj, biely čaj, žltý čaj, oolong, čierny a tmavý čaj. Následne, prečo by si vlastne mal piť čaj? Však piješ čaj a nepríde ti to nejak revolučné. Pravý čaj obsahuje kofeín, tak ako káva. A veľa mladých asi si zažilo tú skúsenosť, že si dali kávu a bolo to nepríjemné. Boli ste úzkostliví, možno ste sa až potili, mali ste také jitters. Nebolo to príjemné. To sú negatívne efekty kofeínu, ktorý vás má nabudiť, ale v tomto procese vie vytvoriť aj nejaké stresové hormóny a samozrejme blokuje adenozín, čož je molekula, ktorá sa vám vyplavuje, keď ste dlhšie hore, keď ste unavení. A kofeín robí opak. Sadne si do receptoru, kde má ísť ten adenozín a hovoriť vášmu telu, že si unavený, a kofeín ho nepustí. Takže necítite sa unavení, ale nie je to kalorická energia. Kofeín nie je energia, ktorá vás nakopne, je to len taká maska, čo si dáte a že nie, ja nie som unavený. Ale ste unavení. Spánok je veľmi podstatný a to by som dal na neskôr, ale čo je veľmi dôležité na čaji, je to jediná rastlinka, v ktorej sa nachádza L-theanín. L-theanín je nebielkovinová aminokyselina, proste non-protein amino acid, ktorý sa nachádza len v tejto rastlinke a robí krásnu synergiu s kofeínom. Vytvára také uvoľnenie, také ukľudnenie a kdežto kofeín je horký, toto má takú umami chuť. Ak poznáte umami chuť, to je taká mesitá chuť. Ale
čaj ako taký nemá len tieto dve látky, takže nemusí byť len horký a taký mesitý, ale má krásne polyphenols, katechíny, ktoré môžu robiť nejaké iné krásne chute. Čo tento L-theanín robí? Tento L-theanín mimikuje účinok GABA, inhibičného neurotransmitoru, ktorý znižuje srdcovú frekvenciu, krvný tlak a stresové hormóny. Takže presne tie negatívne efekty, ktoré pociťujete z kofeínu, že dáte si kávu, rýchlo niečo robíte, ste vystresovaní, potom to po hodine, po dvoch, po troch spadne a musíte si dať ďalšiu kávu. Takže príjmete ešte viac množstva kofeínu a nie je to dobré. Dlhodobý účinok nie je pozitívny práve. Musíte to regulovať. Alebo môžete piť nápoj, ktorý už v sebe má tieto regulátory. Keď si dáte dúčok takého pravého čaju, už po 30 minútach tento L-theanín produkuje alfa mozgové vlny, ktoré sa nachádzajú presne v ľuďoch, ktorí sú kreatívni, v ľuďoch, ktorí často meditujú. Je to taký meditatívny pocit, kedy ste zaujatí do toho, čo robíte, ale nie ste úplne vystresovaní. Ako musíš urobiť tú diplomovku, ale ako svet sa nezrúti. Proste, že tak urobím to na budúci rok, ale posnažím sa teraz mám chvíľu a proste svet nehorí, horí trošku, ale nie kvôli mojej diplomovke. To si myslím, že je presne to, čo nám treba na Slovensku určite, v Česku až tak nie, aby sme nahradili, a my ako mladá generácia by sme práve toto mali iniciatovať, a iniciujeme, že mladé generácie nepijú toľko alkoholu, už to nie je až tak cool. A toto môže byť práve náhrada tohto. Sadnete si s kamošmi nie do krčmy, ale do nejakej čajovne a kecáte, je to ako však ste so svojimi homies, možno to nie je až tak cool, ako niekedy si pamätáte cool svojich rodičov, možno alebo nejakých cool týpkov, čo vedia dať galón piva dole. Ale proste je to kľudnejšie prostredie, nie je tam nejak veľa negatívnych účinkov, keď to redukujete. Na víkendy je to super aktivita, ktorú si môžete dať aj večer. Biely čaj obsahuje veľmi nízke hodnoty kofeínu, viac L-theanínu a nenarušuje vám to až tak spánok. A fajčenie, to, že ste vystresovaní a závislí na nikotíne, môže vám práve čaj pomôcť s týmto problémom. Je to krásny estetický darček. Toto už nie je až taká krásna estetická forma, jak na začiatku, pretože už som z tohto čaju pil. Ale pravý archívny čaj, ja tu mám Schenk Puer, sa skladuje v takýchto krásnych koláčoch. Toto je 200 gramov, už nie 200, ale bol 200 gramový. 200 gramový koláč, ktorý si takto džupkáte a následne sa zalieva. Ja mám takýto hnedý čajník, krásny čajník a takto to vyzerá. Samozrejme, tak ako kofeín, tým, že čaj obsahuje kofeín, má psychoaktívne účinky, môžete mať nejaké, jak hovorím, meditatívne skúsenosti, takže za mňa by to mohlo nahradiť aj veľa takých shady drog. Musíte byť kritickí a musíte si uvedomiť, že aj kofeín a káva je nejaká droga, ktorá vstupuje do vašeho tela. Toto je taktiež, dá sa to klasifikovať ako droga. A môže to nahradiť nejakú stoner kultúru, z ktorej sú mladí len vyschizovaní a nepríjemní a ostatné negatívne vlastnosti ulicovej kultúry.
ďalší potenciál, čo určite čaj má, je investičný potenciál. A keď si nejaký economy, business major, finančný boh, investičný boh, tak takéto archívne čaje sa dajú predávať takisto ako biele víno alebo červené zrajúce víno. Tieto čaje sú taktiež zrajúce Shengi, Sheng Puer. Pozri si nejaké indexné investičné fondy v Číne. Takže tak, dúfam, že som ťa namotivoval do toho skúsiť aspoň nejaký čaj. Nie je ťažké. V ďalšom videu ukážem takú veľmi minimalistický setup, ktorý si každý vie proste rýchlo zastarať. Nemusí ho upgradeovať, nemusí ísť do takých krásnych čajníkov, nemusí mať takéto krásne tapíky, ale stačí ti toto je čaj, ktorý teraz pijem. Tak to vyzerá. Nemusíte si robiť takéto fancy setupíky, ale stačí vám minimalistický setup, ktorý vytvorím, keď ľudia budú mať nejakým spôsobom záujem. Ďakujem ti, že si sledoval toto video. Keď uvidím nejaký záujem a nejakú moju iniciatívu, tak určite budem vytvárať content, ktorý hovorí o čaji, aby som spopularizoval toto téma a očakávaj určite niečo. Neboj sa mi napísať, nie som strašiak. Myslím si, že trápnosť je len chvíľková, jak hovorila moja slovenčinárka Haňba, trvá len 2 dní, takže nehambite sa mi napísať do komentárov, neviem, či to pozeráš na TikToku, na YouTube alebo na mojom Instagrame. Viem ti doporučiť nejaké čajovne alebo nejakých distribútorov čajov, ktorí vážne vedia, o čom hovoria, pretože veľa čajov je iba produkt. Ja to beriem ako kultúru, ako umenie, ktorá môže byť veľmi dominantná, veľmi populárna, pretože Chinese century is coming and you must be prepared. A treba byť kritický aj oproti tomu, že aj krajina, ktorá je riadená komunistami, tak začína byť populárna a vidíme, že aj Európa sa schyluje, lebo Rusko nie, Amerika posledné roky, Trump nie, ale Čína vyzerá ako celkom nový dých do našej európskej kultúry, ale treba byť kritický, samozrejme nechceme kopírovať všetko, čo nejaká krajina robí. Zdraví ťa aj moja čiapka s Tylerom Durdenom a maj sa.